Dnes si pripravíme recept 2 v 1, kde základ bude tvoriť bisk, bude to polievka a cestoviny. Najskôr potrebujeme olúpať krevety, môže to byť black tiger, ako my máme, alebo červené krevety, alebo skampinovské, homarity, čokoľvek použijete. Čiže najskôr otrnieme hlavu a olúpeme postupne z vrchu až na koniec po chvostík pancier. Panciere použijeme potom na základ toho bisku, budeme restovať spolu s koreňovou zeleninou. Základ je to, že rozpálime olivový olej a postupne pridávame stonkový zeler, zázvor, mrkvu, pokojne polovicu cibule, 2 strúčiky cesnaku, nakrájaný por. Tri minútky zarestujeme a pokračujeme ďalej. Teraz nám vyšiel čas, aby sme pridali panciere tých kreviet. Stále to máme rozpálené, aby nám to pekne zarestovalo. Paradajkový pretlak, ešte jedna polievková lyžica, so pár nakrájaných sherry paradajok a jednak jednej brandy a portské víno. Polievku ochutíme kúskom čili, estragónom, bobkovým listom, tymiánom a podlejeme vodou. Osolíme a okoreníme. Bisk sme varili približne 40-45 minút. Teraz ho predsedíme. Ale mohli by sme spraviť jednu vec, že by sme ho celý ponorným mixerom rozmixovali aj s tými panciermi. Tým pádom by sme museli predsadiť cez jemné sítko a plátno. Do predsedeného bisku pridáme teraz smotanu. Samozrejme kúsky chladeného masla. A dochutíme limetkovou šťavou. Tak bisk máme hotový a následne si pripravíme z neho krevetovú polievku a cestoviny z trofie teda a krevetami. Na to potrebujeme rozpáliť pánvicu s olivovým olejom. Pridáme tie olúpané krevety. Párkrát prehodíme a už len zastrikneme limetkovou šťavou a pridáme trošku limetkovej kôry. Na dokončení polievky sme orestované krevety vložili do taniera a zaliali hotovým biskom, ozdobili bylinkami a limetkovou kôrou. Teraz na cestoviny potrebujeme do pánvice dať bisk, v ktorom uvaríme cestoviny. Konkrétne sme vybrali chladené cestoviny trofie, ktoré uvaríme priamo vo vrutenom bisku. Ako náhle budú uvarené, zároveň sa tam zredukuje omáčka na tých cestovinách, pridáme trošku kúsok masla, osolíme, okoreníme, pridáme orestované krevety a servírujeme. Obidva pokrmy máme hotové, polievka s krevetami, cestoviny trofie s krevetami, spoločný menovateľ bisk, čo je základ z krevetových pancierov. Ja vám prajem len dobrú chuť.